vás práca baví, napĺňa a ešte aj uživí, asi mi dáte za pravdu všetci, že je to veľká výhra. A na jednej strane šťastie, ale na druhej strane aj veľká odvaha ísť za svojím snom. Hosťom dnešnej diskusie je dáma, ktorá má naozaj široký záber. Je včelárkou, dizajnérkou, lekárkou, ale aj plážovou volejbalistkou. A počas dnešnej diskusie sa toho určite dozvieme oveľa viac. V štúdiu televízie Raj vítam Barboru Tobolovú. Ďakujem. Vítaj, ja som veľmi rada, že sme sa konečne stretli, že si si našla čas pri tvojej pracovnej zanepráznenosti a vyťaženosti. Tak spomenula som niektoré oblasti, ktorým sa venuješ. Kde sa ty cítiš najviac doma, alebo najviac času venuješ práve v súčasnosti tej konkrétnej oblasti? No tak momentálne pracujem ako lekárka, čiže tam v podstate nejaká tá časť toho dňa je viac menej venovaná tomu momentálne. Ale popri tom robím teda dizajn, navrhujem teda spomenané bicykle a tam sa realizujem. Prezradila si mi, že si študovala dve vysoké školy naraz. Bola to Lekárska fakulta aj Slovenská technická univerzita. Tak ako sa dá sklobiť, alebo čo ťa k tomu viedlo, že si vlastne išla na úplne diametrálne odlišné školy? Ono má to niečo aj spoločné. V podstate ani moc niekedy, ani nie. Ale ja som mala vždy nejaký veľa záujmov a tak som si to vybrala, lebo sa mi to páčilo. Dalo sa to sklobiť časovo? Ničomu inému si sa pravdepodobne nemohla venovať? Dalo sa to nejako časovo uhrať, ale bolo to veľmi náročné. Dnes sa budeme venovať hlavne priemyselnému dizajnu. Takže čo všetko, alebo kedy si začala ty pociťovať v sebe túžbu vytvoriť nejaký svoj vlastný produkt? A čo to bolo? No v podstate už počas školy nejako sme robili na projektoch všelijakých, že každý semester boli nejaké iné zábery projektov. No a v podstate mňa tie bicykle moje, ktoré teraz robím, chytili v podstate od diplomovej práce cez doktorantúru. A to bol taký hlavný teda môj cieľ, ktorý som chcela sa ďalej venovať. Vraj si súťaživý typ a sleduješ rôzne zahraničné medzinárodné súťaže, ale vyhrala si aj s iným produktom, ako boli bicykle. Ja som nejako ten transport od začiatku forsirovala. Napríklad bol tam vozík pre bezdomovcov, ktorý sa rozkladá na posteľ. Potom tam boli projekty ako hodinky, vlhkomer, teplomer. S nimi si aj získala nejaké ocenenie a dokonca sa tieto hodiny aj vyrábali. Kde? Určitú dobu sa sériovo vyrábali, áno. A potom sa to nejako pozastavilo, ale tak stále je ten projekt aktuálny. Čo je pre teba kľúčové pri dizajne? Vzhľad alebo všetky tie pridané hodnoty, čo dokáže ten produkt urobiť? Asi oboje, ale viac menej sa zameriavam na takú variabilitu, aby to bolo aj v nejakých viacerých úloh použiteľné. Preto aj tie rôzne skladacie mechanizmy aj predtým v iných projektoch. No a potom ten vzhľad, dizajn aj o vzhľade. Aby to nejako vyzeralo a aby to bolo niečím odlišiteľné, čo ešte tu nie je. Čiže asi oboje. Aké to je, ako hľadaš inšpiráciu, keď chceš sa odlíšiť a zároveň tu vidíš toľko vecí a toľko výrobkov, ktoré už sú, boli vymyslené, ako nájsť niečo, čo tu ešte nie je? Ja som taký vynálezca. Ja tak stále niečo objavujem, aby to bolo nejako iné, ako je už tu niečo, čo tu už je. Kde sa inšpirujem? V rôznych sférach, napríklad v biológii, aj v chémii je veľmi zaujímavá nejaké zaujímavé témy. Tvarovo, hodne v prírode. Asi tak. Bicykle. Povedala si, že diplomovej práci si sa venovala, potom aj doktorandskej. Takže aký bol ten prvý bicykel? Čo bolo takou hlavnou motiváciou vyrobiť bicykel? Pre koho mal byť určený? Tento bicykel, ktorý som robila, bol skladací. Bol tam taký iný mechanizmus skladania, ako ten, čo bežne poznáme. Sice nie je vo výrobe, ale ten systém skladania bol taký akože trošku iný, ako poznáme. A v čom sa mal odlíšiť? Ja som veľmi na farebné riešenia, čiže aj farebnosťou, skladaním, mäské používanie. Ako si ho vyrábala? Ty si ho navrhla, skonštruovala si ho s niekým ďalším, alebo v rámci tej diplomovej práce si to nemusela zrealizovať úplne sama? Nemusela. Bol to robený formou modelu v mierke a potom formou dokladovej dokumentácie, výkresov. Potom sa robil ešte trošku väčší model, ale stále nebol jednak jednej. No a zatiaľ je taký akože v štádiu, že by sa to mohlo vyrábať aj ďalej, ale zatiaľ to je také, že pozastavené v tej vízii. V tej doktorandskej práci si sa venovala už ďalšiemu, alebo stále to bolo vlastne ako keby pokračovanie toho prvého modelu?
Tam boli potom strašne veľa iných projektov, ako také rôzne štúdie skladania, rôzne štúdie tvarov tej bicyklovej kostry, čiže bolo ich tam viacero. No a hlavne mi o to, hlavne mi šlo o skladanie, šlo mi o tú mestskú dopravu, o tú jednostopovú mestskú dopravu na ľudský pohon. Uh-huh. Si cyklistka, si vášnivá cyklistka, keď práve bicykle ťa takto inšpirujú a sú tvojou takou hlavnou témou? Ja som taký hobby cyklista, čiže nejako také extrémne športové výkony v oblasti cyklistiky nejako nepodávam, ale snažím sa nejako, mňa by tak zaujímalo, ja tak podľa seba nejako tak súdim, že na čo by som ten bicykel napríklad využila. Aby som ho spojila možno s nejakou inou aktivitou, čiže ja to bicyklovanie skôr beriem ako, že spojí to s niečím ešte iným, užitočnejším v rámci toho dňa, čo človek robí. Čiže možno preto sa to snažím nejako tak spájať dokopy tie rôzne témy a spájať to s tým bicyklom, keď nie som taký extrémny športovec, čo sa týka bicyklovania. Aký to bol pocit, keď si mala, keď bol na svete, uh-huh, ten prvý bicykel a prvýkrát si na neho sadla? Kedy to bolo? To bolo asi možno pred 6 rokmi. Je to zvláštny pocit, lebo v tých vizualizáciách, v tých modeloch si človek trošku môže dovoliť viacej takých nejakých takých úletov. A keď sa to potom dostane do takej reality, tak zrazu človek na tom sedí, pozerá sa na to a potom príde kritika. Potom príde kritika, lebo každý to chce vyskúšať, niekomu to pasuje, niekomu nie. A potom sa viacej človek tak konfrontuje s tou realitou a to je podľa mňa lepšie. V čom je iný ten bicykel oproti teda tým skladačkovým a oproti tomu systému skladania? Tento aktuálny? Ešte, áno, čo? Skladanie je na pol kostry, čiže to je také klasické, čo poznáme. V čom je iný? V tvare kostry, určite toto, lebo takýto tvar ešte som teda nemala možnosť vidieť. No a hlavne o tom skladaní, ale tieto mechanizmy, ktoré mám napríklad teraz na mojom bicykli vyrobenom, tak sa už používajú aj inde. Toto nie je nejakým spôsobom originálne riešenie, ale je to nejaký taký možno predstoj, taký prvoplánový, nejaká cesta, aby to bolo, aby sme sa posunuli niekam ďalej v tých skladaniach. Sú to bicykle, ktoré sú, alebo respektíve koľko bicyklov vyšlo z tvojej dielne? Keď to môžeme takto povedať, lebo nemáš svoju vlastnú dielňu, tak, kde ich vyrábaš, ale máš dielničku, ale vyrábaš, len takú domácu, ale koľko bicyklov vyšlo teda z tvojho dizajnu, z tvojich návrhov? Takýchto reálnych, ktoré som mala, ktoré aj jazdia, tak zatiaľ ich bolo okolo 10, no a ďalšie potom plánujeme. Čiže nie je to sériová výroba, sú to všetko takéto kusovky, imidžovky? Takéto kusovky, každý je spôsobom trošku iný. Niektorí majú zhruba ten spôsob je rovnaký, skladania aj všetko, ale hrúbky kostry a tak ďalej, sú nejaké tie odchýlky. Stále to vylepšujeme. Uh-huh. Môže si zákazník vybrať farby, alebo čo všetko môže ovplyvniť ten, pre koho bude určený ten bicykel? Farebnosť rôznych častí tých kostrí, rôznych častí kostrí, potom je to spôsob napríklad tých rôznych klbov skladacích, to tam urobí tiež veľa, čo sa týka vizáže bicykla. Potom sú tam rôzne farebné možnosti kolies, rôzne hrúbky kolies, čiže tak nejako s týmto sa zatiaľ hráme a potom uvidíme ďalej. Aký máš pocit ty, keď sedíš na tomto bicykli v porovnaní s tým klasickým? Cestno-horským napríklad. Tak na tomto mojom bicykli je to taký veľmi, veľmi iný pocit, lebo je to také, sú tam malé kolieska, tá kostra je taká veľmi delikátna, jemná, čiže ten pocit je taký možno pre niekoho, kto to nepozná, taký neistý. Ale tento bicyklik práve že malý, veľmi tak reaguje na také rôzne cestné nerovnosti, čiže preto by mali byť asi skôr rovnejšie cesty. Je to skôr taký imidžový štýl. Keď to porovnáme s tými klasickými horskými bicyklami, tak je to iná jazda, samozrejme. No. Nie je to nejaká že športová jazda. Samozrejme, tento môj bicyklik je skôr pre takých možno taký hipsterský štýl, možno pre manažerský štýl. Len idem kúsok z roboty, prejdem, prípadne na tú kávu, na ten obed, potom prídem domov a keď sem ísť niekam nahori, tak berem horský bicykl, to je jasné. Uh-huh. S bicyklom si slávila aj veľké úspechy, tak prosím ťa, pochváľ sa. Vyšlo to, že naozaj si súťaživá, posielaš tie svoje výtvory na medzinárodné súťaže a bola si aj v Tajvane veľmi úspešná. V
Tajvane dvakrát. V podstate prvýkrát som vyhrala s mojou diplomovkou, s mojim skladacím bicyklom. Tam som bola potom aj osobne pozrieť na tej výstave. Tam je každý rok organizovaná obrovská výstava bicyklov, celosvetová. No a v rámci tejto výstavy veľtrhu sa robí táto súťaž. No a tam vlastne prichádzajú títo magnáti z týchto veľkých firiem, ako je Giant, Shimano. A oni sami posudzujú tieto projekty, ktoré sa im páčia, ktoré nie. No a potom na základe toho je tá súťaž ďalej organizovaná. No a druhýkrát to bol vlastne tiež skladací bicykel, takým spôsobom, že sa vlastne zadné sedlo tak špeciálne zloží a tým ten bicykel vieme zamknúť, povedzme, o lavičku alebo o strom v meste. Tak to sa im tiež veľmi páčilo. Zatiaľ to nie je vyrobené, je to štádiu prototypov a možno uvidíme, čo priniesie. Stále nejako s nimi komunikujem, lebo tam tie firmy potom prídu osobne a rozprávajú sa s tými dizajnermi. Je to taká veľká, veľká udalosť v Taipei, v hlavnom meste. No a každý rok tam stále niečo posielam. Tak človek to potom tak posúva ďalej, lebo zrazu súťaží ako aj individuálna osoba napríklad s veľkými firmami. Čo je tiež dosť veľký úspech. Lebo na niektorých miestach tie súťaže sa umiestnia aj firmy, ktoré vyrábajú bicykel. No a potom som tam ja, ktorá navrhujem bicykle v podstate sama tieto projekty, no a vyrábame ich s väčšími firmami na Slovensku. Ja musím povedať, že bolo tam vyše 330 prihlásených a ty si sa dostala medzi tú top 18, čo je naozaj obrovský úspech. Srdečne blahoželáme a verím, že to nie je posledný. A ty už stále ďalej pracuješ na ďalších inovatívnych veciach v súvislosti s bicyklami. Bicykel a práčka. Tak to ma veľmi zaujalo. To bol taký ďalší úlet. Ako som vravila, tak ja vlastne strašne rada spájam nejaké tie rôzne iné aktivity s tým bicyklovaním. No a toto bolo jeden z nich. Tento bicykel je tiež vo forme vízie, výkresov, nie je reálne vyrobený. Aj, alebo hlavný teda problém, alebo hlavná tá časť je ten bubon, v ktorom by sa to prádlo pralo. Samozrejme je to takisto pre mestský štýl, čiže asi nejakým takým spôsobom, že človek povedzme pôjde do fitness centra, tam to oblečenie, ktoré použije, potom následne cez to domov môže oprať v tej práčke. Lenže kde bude umiestnená tá práčka, sme ešte nepredradili. V zadnom kolese. A ide o to, že tento bicykel bol navrhnutý aj s takým tým okolitým scenáriom. To znamená, že aj s tými vymenenými stanicami v meste, kde by tá voda sa vymenila, doplnila sa nová. Len v dnešnej dobe samozrejme momentálne nejako reálny projekt to nie je, lebo vybudovať takéto niečo vyžadovalo by to veľmi veľa úsilia, financií, spolupráce a tak ďalej. Čiže je to taká štádia vízie. Ale veľmi sa to páčilo aj na rôznych blogoch, aj na súťažiach. Je to také niečo iné. Dokonca aj v čínskej televízii sa objavila. Áno, áno, presne. Ani som nejako o tom nevedela. A zrazu sme to potom pozerali. Sme to na internete a to bola sranda. No. Teraz pripravuješ ale aj ďalšiu verziu. Bicykel spojený s nákupným vozíkom. Tak. Zase podľa seba som trošku súdila, že keď idem napríklad do supermarketu, tak človek má košík, v ktorom vlastne má ten nákup, no a potom to človek musí prekladať do ruksaku alebo do nejakého ďalšieho pridavného košíka na bicykli. A ma napadla taká vec, že v podstate ten nákupný košík urobiť súčasťou bicykla, nakúpiť v obchode a potom to on vlastne naspäť zložiť a pokračovať na ceste domov. Takýto podobný projekt jeden už kedysi bol, ale s tým, že nebol nejako posunutý do nejakej reality a ja to mám na takej trošku inej báze skladania, čiže nie je to rovnaké. Už si spomenula, že ťa baví príroda, inšpiruje ťa príroda a v úvode sme povedali aj slovo včelárka. Mm-hmm. Takže ty sa venuješ včelám, si reálna včelárka, máš aj teraz nejaké svoje vlastné úle a rodiny, ktorým sa venuješ? Ja sa venujem včelárčeniu už 11 rokov. Mám teraz takisto rodiny, teraz mám tak menej, mám tak 5 rodín, lebo som to trošku zredukovala kvôli časovým faktorom. Ale samozrejme, môj starký bol včelár a ten ma nejako do toho zasvetil, no a pokračujem v tom stále. Ale až pred tými 11 rokmi ťa to tak akože chytilo, alebo už v detstve si to vnímala a bola to taká prirodzená súčasť? Ja som to veľmi obdivovala. Môj starký bol teda včelárčil stále a ja som sa veľmi bála včiel. Veľmi, ja som mala veľký rešpekt, ani som nešla ku úlom, ale som tak vždy obdivovala tak z diaľky, ako robil s tými včelami a tak. A potom nejako po tých rokoch ma to nejako chytilo a teraz robím to naďalej.
keď si niekto z diváčok povie, že a ja chcem byť včelárkou, tak čo by mal akože spraviť, čo ho čaká? Na čo si má... Taká, lebo to je vyslovene také hobby včelárstvo. Mm-hmm. Nie je to o tom, že idem teraz vyrábať a zarábať na mede a na tých produktoch, ale je to skôr také vyslovene, že nás to musí asi... Je to také veľmi časovo náročné v podstate. No tak pokiaľ si človek už tie postupy zautomatizuje, tak potom to už ide ľahšie, ale zhruba od toho mája do toho augusta musí byť človek stále vlastne pri tých včelách, musí ich pozerať, kontrolovať, potom je tam medzi tým vytačanie medu, čo je len taká čerešnička na tvrte, lebo tá práca popri tom je oveľa viac časovo náročnejšia ako to vytačanie medu. No a potom samozrejme v zime včelár pracuje, robí rámiky, medistienky a tak ďalej, čiže aj tam je tá práca v zime. No a čo by som tak asi poradila v podstate pri včelárčení? Ísť do toho? Určite áno, lebo teraz taký veľký mainstream je s tým, že má tie vlastné bioprodukty, mať ten čerstvý med. A ozaj ten med, keď ho má človek z vlastnej záhradky, chutí úplne inak, vie, čo tam tie včelky vyvádzajú v tom úli, vie, čo si tam dá, vie, čím ich prikrmí, čím ich neprikrmí, aké tam dáva liečivo a má to také pod kontrolou. Uh-huh. Si ty taká včelárka, ktorá dbá na tie svoje včielky, že radšej im nechá viac medu, alebo... Presne tak. Presne tak. Čiže ja to mám ako hobby včelárčenie, čiže nejaké finančné obnosy s týmto človek neočakáva, ale tým pádom to mám takže doprajem tým včielkam. Uh-huh. Takže určite vieš posúdiť, keď vidíš nejaký iný med, napríklad v bežných reťazcoch, v obchodoch. Uh-huh. Ja som nie toho fanúšik nejaký v týchto veľkých reťazcoch, lebo skutočne to, čo človek doma má a to, čo doma človek vypestuje, už aj v záhradke to je jedno alebo v čeli, tak je to určite čistejšie a lepšie. Ako spoznáme taký kvalitný med? No niekedy, keď sa robia už, tak musím trošku povedať tie falzifikáty, niekedy to je aj ťažké odlíšiť, aj pre včelára. Čiže keď aj človek odoberá od niekoho med, mal by si pozrieť, aj ako tie včielky chová napríklad, ako sa správa k tým včielkám a tak ďalej. A to už urobí taký obraz o tom človeku, že vie, že ten med bude kvalitný. Niekedy sa to chuťou ani odlišiť nedá. Uh-huh. Poznáme rôzne úle a včelie domčeky, uh-huh, v ktorých bývajú včely. Ty si navrhla nejaký iný, úplne nový prototyp. Mňa to potom tak nejako chytilo. Teraz mám aj ďalšie projekty porobené, ale nemám to ešte zvizualizované. Ja som navrhla taký úl, ktorý na rámiky Čechoslováka, na rozmer, no a má evokovať taký v podstate taký diamant. Uh-huh. Tak aby som to trošku povedala, lebo včeli sú taký trošku v mojich očiach taký diamant prírody. No a toto bol taký môj projekt. Mám ho už aj reálne vyrobený. A snažím sa nejako rôzne tvary tých včelých húlov ešte obmieniať, aby boli také iné. Uh-huh. Z čoho si ho vyrábala? Z akého materiálu? Drevo, preglejka. Originál by sa teda mal robiť, pokiaľ by bol vyrábaný nejako firemne. Mal by byť robený z plastu, z tej vonkajšej časti. Pričom je to nejaká škrupinka zvonku a vnútri je to samozrejme robené drevené a tak ďalej. Aby boli zachované všetky také tie včelárske štandardy. Čiže mne ide hlavne o tú vonkajší tvár a tam sa môže použiť materiál akýkoľvek. Uh-huh. Mám napríklad už aj také projekty robené, že svietiace úle, svetelné a tak ďalej. Ale tak to, keď budem mať čas, tak to vyrobím. Si vravela, že už je vyrobený, už si ho dala aj testovať včielkam? Ešte nie, furt nejako špekulujem nad niečím, aby to bolo niečím, ešte doľaďujem a tak. Čiže ešte nie sú reálne v tom. Rozprávali sme sa o tom, že existuje aj apiterapia. Uh-huh. A bolo by zaujímavé skonštruovať taký zaujímavý apidomček. No môžeme aj našim divákom prezrediť, že čo je to apiterapia a v čom by to malo spočívať podľa teba. Ako si to vieš ty tak predstaviť? A robia sa už teraz takéto projekty, kde sa postavia také mini domčeky alebo prípadne sa použije maringotka. Uh-huh. Tam sa tie včielky z jednej strany povedzme tieto úle dajú s tým, že jedna časť toho úla cez nejaké prieduchy komunikuje s tou vnútorným priestorom. Tým, že včelky tam nepreletia samozrejme, no a tam si človek môže láhnuť, môže tam spať, môže dýchať vlastne tieto medové vône a je to veľmi ozdravné a veľmi také antibakteriálne, antimykotické, antivirotické účinky. Je fajn mať, keď je sám v sebe človek konštruktérom, vie si to nadizajnovať, má včielky a zároveň si to vie aj z toho lekárskeho hľadiska takto sám povedať. Mm-hmm. Čiže ja rozmýšľali sme možno niekedy v budúcnosti, že by sme nejaký apidomčík postavili, takže
Je to také v štádiu všetkých myšlienok a tak. Aké máš nejaké nové projekty, možno ktoré nesúvislia s bicyklami? Nejaké ďalšie plány? Ďalšie plány? Ja som sa nejako tak veľmi teraz zamerala na tie bicykle už dlhšiu dobu, tak som nejako tak tým z pravej, z ľavej strany trošku tak ako oklieštená. Ale čo napríklad robím, tak niekedy také moje všelijaké úlety, vízie, napríklad rôzne. Aha, teraz mám v pláne robiť medové lampy. S tým, že tie včielky vystavia vnútri v nejakej tej sklenenej konštrukcii nejaké plastové útvary, ktoré prípadne môžu zaniesť aj medom alebo tak a následne to nejako skúsime nasvietiť. Mm-hmm. Čiže oni by vyslovene boli, ty im dáš len nejakú formu a oni by boli architektom tak. Tej... Ešte bola jedna taká vízia robiť kolekciu oblečenia, kde tie včielky budú samotne tvoriť tú látku. Lebo oni sú také trošku pirátky. Oni vyhryzajú látku do rôznych útvarov, aký im napríklad človek dá. Uh-huh. Tak im ponúkne. Že normálne sa dá do uľa nejaká konkrétna, nejaká asi prírodná látka. Že pokiaľ by to mala byť nejaká látka na šitie, dajme tomu na nejaké šaty alebo tak, tak by potreboval nejaký väčší priestor, v ktorom vedia trošku akože oni same kreovať. A to sa tiež dá. A to, na tým som tiež rozmýšľala, takže to bude taký ďalší môj. Neuvažovala si nad tým, že by si svoju neurologickú atestáciu postavila na tom, aby si skúmala svoje vlastné myšlienkové pochody? Ja sa kým vynález, ja furt niečo tak sa snažím nejako vymýšľať, takže, ale na všetko sa nájde čas. Ja som veľmi rada, že si prišla. A že si prijala pozvanie k nám do štúdia televízie Raj. Verím, že sa ešte budeme stretávať. Som rada aj za to, že sme si mohli vyskúšať aj my ten tvoj bicykel. A verím, že ich budeme stretávať čo najviac aj v uliciach mesta Žiliny. Ďakujem pekne. Ďakujem. Vám ďakujem za pozornosť. Majte sa krásne. Dovidenia.